Dobrý deň, vítam vás pri tutoriáli s názvom Vytvorenie excelovskej tabuľky. Máme tu otvorený Excel, čiže zošit a konkrétny jeden hárok, respektíve list. No a v tomto liste máme zadané nejaké dáta, údaje. Čiže v stĺpci B máme poznávacie značky, C vodiči a tak ďalej a tak ďalej. Ak si klikneme do ktorejkoľvek bunky v tomto liste, napríklad si kliknem do bunky C7, tak tento konkrétny názov vidím aj vo vzorcovom riadku alebo v riadku vzorcov. Ak si chcem tento názov opraviť, tak buď tu si to prepíšem, ako vo Worde označím a prepíšem, alebo v tejto konkrétnej bunke do tejto konkrétnej bunky si kliknem dvakrát a prepíšem. Ak si kliknem na číselný údaj, to isté. Vidím tu presne všetko, čo mám v bunke vo vzorcovom riadku. Samozrejme, je tu jeden rozdiel, že stĺpec H, tu už máme cena za pohonné hmoty. Takže, o čo ide? Ak by sme chceli dať niekomu otázku, že tak dokáž mi, že tieto výpočty v tomto stĺpci H sú na základe vzorca, ako to urobíš. Je na to úplne jednoduchý návod. Ak si do tejto hodnoty kliknem a nevidím tu vo vzorcovom riadku znamienko rovná sa, čo je základný a hlavný matematický operátor, ja viem, že daný človek robil výpočty mechanicky na kalkulačke a potom si len tieto údaje dopisoval do stĺpca. No tak pri 20, koľko tu máme riadkov, ja si to spočítam, označím. Máme tu 22 riadkov. No dobre, pri 22 údajoch ešte ako tak. Lenže tu nejde o počty, že ako tak 22. Aj keby tam bolo len 5 riadkov, takto sa s Excelom nepracuje. Tam musíme mať zadaný matematický vzorec. A to z toho dôvodu, že tu na dole nižšie máme súčtový riadok. Je tu urobený tento súčtový riadok obyčajným klasickým spôsobom cez automatický súčet, čo sa správne robiť nemá. My si to neskôr ukážeme, že prečo, ale tu len akože pre ukážku. Ak by mi niekto povedal, ja sa ospravedlňujem, my sme tu na minuli nie 31,5 litra, ale 40 litrov. Ja keď si to opravím, fúha, čo vidíme, tak samozrejme Excel mi neopravil ani tu na výsledok, ani tu na. Čiže musíme to robiť mechanicky. A opäť tu musím si dať do kalkulačky rovná sa 40 krát 1,39. Musím si potom opäť všetko spočítať. A jednoducho mi to pridáva prácu. Excel mi má prácu uľahčiť a zrýchliť. Takže ja si tu opravím naspäť na 31,5. Vymažem si tieto výsledky. A tak, ako to má byť po správnosti, dáme si znamienko rovná sa, čiže liter benzínu stojí 1,39 krát bunka G4, čiže je to relatívna adresa bunky. Dáme Enter, dvojklik a máme výsledok, No a o tom je Excel, že ak nám niekto povie, tu sme sa zmýlili, tam majú byť 40 litrov, tak dáme 40. A Excel nám opraví aj tento výsledok, súčet. Ono stačí, že by nám niekto sa pomýlil na 3-4 položkách a už máme roboty navyše. Habadej. Takže ja si to opäť opravím na 31,50. Takže ak máme výpočty, žiadne kalkulačky, ale znamienko rovná sa. Ak tu máme rovná sa, nemáme tu vlastne žiadne číslo 43,785 v tomto vzorcovom riadku, ale zápis 1,39 krát G4 a my už musíme vedieť, čo tieto údaje znamenajú. Súčtový riadok si vymažem a ideme k meritku veci a to je k tabuľke. Tabuľka sa dá urobiť niekoľkými spôsobmi. Ukážeme si ten prvý spôsob. Ak už máme zapísané dáta v bunke,
tak stačí, respektíve vrátim sa k tomu. Máme tu zapísané dáta. Ja si označím tieto dáta a v ponuke domov mám položku písmo a v tejto časti máme oramovania. Keď si to otvorím a vyberiem si všetky oramovania, tak tieto údaje, vlastne táto časť, naberá taký tabuľkoidný charakter. Označím si hlavičku, vyberiem si tučné písmo, v časti zarovnanie si vycentrujem, pôjdem do položky písmo, pozadie, farba motívu a vyberiem si takéto pozadie svetlo-modré. No a niekto povie, ulala, tabuľku máme na svete. No, musíme toho človeka sklamať. Toto nie je správna excelovská tabuľka. Jednoducho, tu sme urobili len to, že sme označené dáta naformátovali, dali sme im nejakú podobu, čiže dali sme im oramovanie, dali sme im tučné písmo tým dátam a dali sme do pozadia svetlomodrú farbu. Ja to všetko vymažem, odoberiem tučné, odoberiem výplň a oramovanie môžem nechať, veď to oramovanie sa dáva len kvôli tomu, aby sme mali lepší prehľad, či tam je, či nie. To už nie je veľmi podstatné. Kliknem si do bunky, kdekoľvek v tomto oramovaní, do ktorejkoľvek bunky. No a prvý spôsob. Som v položke domov, pozrite sa. A tu mám ponuku v štýloch formátovať ako tabuľku. Ja keď si na to kliknem, vyberiem si nejaký typ tabuľky, dám si tento. Zobrazilo sa nám pomocné okno, ktoré nás informuje aj o tom, že tabuľka obsahuje hlavičky. Obsahuje. Potvrdíme a máme správnu excelovskú tabuľku. Boli sme v položke domov, tu v štýloch formatovať ako tabuľku. Dám krok späť. Sme opäť na základe. Kliknem si kdekoľvek. Idem do položky vložiť. A tu mám takisto možnosť. Tu na vytvor tabuľku. Ak si všimnete, tam klávesová skratka CTRL-T. Tu nepoužijem teraz, jednoducho kliknem. Obsahuje hlavičky, OK. Mám tabuľku. Vidíte, že ako prvotné nám dáva do formátu takého modro-bieleho. Dám krok späť, kliknem kdekoľvek. A teraz použijem klávesovú skratku CTRL-T. To isté pomocné okno, OK, máme tabuľku. Teraz by možno niekto povedal, áno, mne sa to mári, my sme to mali, áno, keď to nám dá do takej kombinovanej modro-bielej farby, tak ja viem, že je to správne urobená tabuľka. No, tieto indície nám hovoria, že áno, že je to excelovská tabuľka, ale nemusia byť pravdivé, pretože ako náhle si ja kliknem do niektorej z bunky, otvorí sa mi návrh tabuľky a ja keď si odkliknem tie pruhované riadky, tak ich jednoducho nemám. Takže aby nás to nemýlilo, nemusia byť tie pruhované riadky. Len v prípade, že to mám v návrhe tabuľky odkliknuté. Ja si tu môžem pridať aj riadok súčtu. Ja si tu môžem pridať, že mi natučno označí prvý stĺpec s tučným písmom, posledný stĺpec a tak ďalej. Takže keď si to odkliknem, tak to tam jednoducho nie je a nie sú tam ani tie pruhované riadky. Ale tie pruhované riadky nie sú na škodu, pretože nám ten text, tie dáta nám nesplývajú. No potom my si môžeme jednoducho túto tabuľku upravovať v štýle, v akom chceme. Máme tu rôzne farby, takže je to na každom z nás. No taký hlavný smerdatný údaj, ktorý nám hovorí, že áno, toto je správna tabuľka, je, že automaticky nám tu dalo filter do hlavičky. Nerobili sme ho mechanicky, ale samo nám dalo rozbaľovacie polia, a tu je filter, v pozadí sú všetky skryté údaje.
na to najpodstatnejšie. V poslednom stĺpci, v poslednej bunke, máme tu, si to priblížim, také skoro neviditeľné, obrátené tučné elko malé. Keby sme si to otočili zrkadlovo, doľava, tak je to malé elko. A toto elko je takou indíciou, že máme správnu excelovskú tabuľku. Excelovská tabuľka sa dá urobiť ešte aj spôsobom, že mne stačí označiť dve bunky. Označím si dve bunky a či už dám klávesovú skratku CTRL-T alebo dám tu naformátovať ako tabuľku, ono jednoducho opäť mi dá takéto pomocné okno a spýta sa, obsahuje hlavičku? No teraz to nepochopilo, či to obsahuje hlavičku, takže mi tu nedalo fajfku, ale ja viem, že áno, chcem tu mať hlavičku, tak ja to zakliknem, potvrdím. Takže z týchto dvoch buniek nám urobilo takúto mini tabuľku. Ja si chytím ten malý štvorček, ťahám doprava a teraz ťahám dole a máme tabuľku. Ak si chcem v hlavičke opraviť údaje, tak buď dvojklik a prepisujeme. Čo nám treba vymazať, vymažeme, ale jednoduchší spôsob je, že si tu jednoducho klikneme a opravíme si to v tom vzorcovom riadku. Tu nám napríklad merná jednotka lomeno kusy. To je ten najjednoduchší spôsob. Ak si klikneme do hlavičky, opäť si môžeme meniť formát tejto celej tabuľky. Buď tu, alebo v položke domov. Keď si to otvoríme v položke domov, tak sa nám to otvorí v takomto väčšom náhľade. Je to na každom, kto si čo vyberie. Čo je ďalej podstatné, keď už máme takúto tabuľku, ak by sme nemali urobenú túto tabuľku týmto spôsobom a v takomto formáte, nevieme jej dať názov. A ten názov je v Exceli veľmi dôležitý, pretože my si ukážeme štrukturované odkazy a ako náhle by sme tú tabuľku nemali urobenú takýmto spôsobom, nie je možné tam štrukturovaný odkaz zadať. Takže kliknem si kdekoľvek do tabuľky, otvorí sa mi návrh tabuľky a tu na vľavo mi pomenoval Excel túto tabuľku ako tabuľka 3. A ja si to premenujem na SPZ. Netreba si zamieňať list na hárok, keď si to premenujem, že dám práve tlačidlo myšky a dám premenovať, tu si dám tabuľka obyčajná, alebo čo ja viem, kilometre s názvom tabuľky. Ja si ešte tu nakliknem do tabuľky a zakliknem si riadok súčtu. Keď sa na neho postavím a kliknem, vidíme, že Excel použil pri súčtovom riadku vzorec, ktorý sa volá subtotal s číslom funkcie 109, ktorá nám spočítava. Takže ak používame v tabuľke niečo, že chceme niečo ščítavať, je veľmi podstatné a dôležité používať tento vzorec. Ja teraz ho prečítam tak, ako sa píše subtotal, pretože pri rozkliknutí filtra, ak si napríklad vyberiem túto SPZ-ku 990 kL, všimnite si, ten vzorec mi vyfiltruje tabuľku, čiže zostáva len táto SPZ-ka, ale zároveň mi aj prerátalo všetky údaje. Ja keď si tu otvorím ešte tento stĺpec, dám si súčet, jednoducho mi to preráta len v rámci toho, čo máme vyfiltrované. Ja si to zruším, tú filtráciu, mám to naspäť celé. Druhá vec, čo chcem ukázať, ak si kliknem do tabuľky, na vrch tabuľky, máme tu ešte jeden podobný filter. Ono je to podobné, len trošičku iný princíp. Princíp jednoducho, že sa môžem poškrábať na pravej strane hlavy s pravou rukou, ale aj s ľavou, ale musím ísť takto cez celú hlavu, hej, takže ono je niekoľko spôsobov. Ak si otvorím, že vložiť rýchly filter, otvorí sa mi takáto pomocná tabuľka a ja si tu vyberiem napríklad, že chcem filtrovať tieto poznávacie značky, dám OK. A teraz sa mi jednoducho tieto značky tu zobrazia a ja si vyberiem, ktorú značku chcem.
a mám to. Takže aj taká je možná filtrácia v tabuľke. Vymážem túto pomocnú tabuľku mám označenú, dám delete a zmážem to jednoducho. Čo ale nie je správne, ak sa robia tabuľky, že máme len klasické oramovanie, ja vám to tu len ukážem. Tu si zadám nejaké údaje. No, máme tu roky. Ja si tu vytvorím opäť filter. Takže tu dám roky. Takže tu sme použili v tomto riadku tento automatický súčet. A pozrite sa. Výsledok je 7976. Ja si tieto roky rozkliknem a vyberiem si len rok 2022. Dám OK. On mi to vyfiltroval, ale čo? Ja tu nemám žiaden výsledok. Mali by sme mať takýto výsledok. Ja to nebudem robiť automaticky, stále za každým označovať. Vidíme? Jednoducho on to nedokázal urobiť. Zmažem. Zruším filtre. Takže Excel absolútne nedokázal na základe mojej filtrácie pri tom automatickom súčte spočítať dané hodnoty. Ale ja ak si tu urobím ten súčtový riadok a zadám tu presne tento vzorec subtotal, a viem, že chcem zrátať tieto hodnoty. Opäť, kto si pamätá 7976, idem na filter, vyberiem si rok 2022 a vidíme, tu už nám ten súčet prerátáva. Ďalšia vec a rozdiel medzi klasickou tabuľkou a správne urobenou tabuľkou je, že ak máme obyčajnú tabuľku, veď určite to všetci viete, ak tu máme hlavičku a máme veľa riadkov, my sa posúvame dole, tak my už nevieme, čo v hlavičke je na ktorom mieste. Musíme sa vždy vrátiť, aha, toto je tam a tam, respektíve musíme kliknúť vždycky, ako je hlavička, tak v tomto prípade by to bolo riadok 4 a ukotviť, si ukážeme pre rýchlosť, bola by tu 4 a v zobrazení ukotviť priečky, aby nám čo zostalo napevno. A takto by sme mohli akože tú tabuľku používať. Ja teraz priečky zruším, ale keďže máme Excel, všimnite si, stĺpce sú označené písmenami. Ako náhle sa ja posuniem, stačí, že kliknem niekde do tabuľky, ale posuniem sa k tejto hranici, všimajte si, tieto písmená sa mi zmenia. Čiže preberú si normálne údaje ako keby z hlavičky. A to je parádna vec a z toho dôvodu, že ja sa nemusím potom opäť vracať, že čo je kde, na ktorom mieste, ktorý stĺpec čo obsahuje, čo znamená. Stačí, že sa tam dostanem a pekne, krásne sa mi to tu zobrazí. Ďalšia vec pri tvorbe tabuľky je, že ak by sme si chceli presne túto tabuľku zadať do tejto časti vo forme štrukturovaného odkazu, robí sa to obdobným spôsobom. Ja si tu kliknem, dáme rovná sa a ja viem, že táto tabuľka má nejaké pomenovanie. No, teraz mi nepríde na rozum. SPZ, tak dáme S. Ja keď dám to S-ko, SPZ to je, tak mi vyhodí všetky vzorce, ktoré sa začínajú na S, no samozrejme pridám P, nájde mi tabuľku SPZ. Ja si na ňu dvakrát kliknem, všimnite si, označí mi celú tabuľku mimo hlavičky a mimo súčtového riadku, dám Enter a mám tu pekne krásne celú tabuľku. Čo v prípade, ak ja chcem z tejto tabuľky tu mať jednoducho len nejaký stĺpec, nie celú tabuľku, ale len stĺpec.
Je to možné. Kliknem si do tejto bunky, napíšem rovná sa, dám SP, lebo je to názov tabuľky, dáme dvojklik. A teraz, ja keď použijem hranatú zátvorku, ktorú vyvolám tlačidlom práve Alt-ko, čiže Alt-Gr a písmeno F, tak to je prvá ľavá hranatá zátvorka. A vyberiem si, čo ja viem, počet najazdených kilometrov stĺpec, takže dám počet najazdených kilometrov. A zatvorím to pravou hranatou zátvorkou, Alt-Gr a písmeno G. Tak mi to tu dá len tento konkrétny stĺpec. Opäť si ho označím, deletnem, alebo Ctrl mínus. No a čo v prípade, ak z tejto tabuľky chcem len súčet z nejakého stĺpca? Suma sumárum, takže dáme sum. Takže vyberieme si suma. Teraz čo chceme? Odkiaľ chceme čerpať sumu? Tak sumu chceme čerpať zatiaľ len z tejto tabuľky. Takže si napíšeme SP. Takže to je tabuľka SPZ-ky. No a teraz konkrétne chceme definovať, ktorý stĺpec tu chceme mať zrátaný. Tak to isté ako v predchádzajúcom kroku, čiže dáme si hranatú zátvorku. Vyberieme si počet najazdených kilometrov dvojklikom, zavrieme si hranatú zátvorku a dáme si okrúhlu zátvorku. A jednoducho tu máme výsledok. 10 277. Tu si to overíme, lebo tu to nemám, takže súčet. Je to tak. Zaujímavá vec je, že ak si chceme tu doplniť nejaký údaj, tak si musím kliknúť na 25, dám Ctrl plus, krok späť, tu na 26, riadok 26, Ctrl plus, doplním si údaj, aj len tu naslepo dám 250 km. Pozrite sa, zmenilo mi údaj aj tu na. Chcem ešte povedať takúto jednu poznámku. Ak robíme tabuľku s týmto správnym spôsobom a potom chceme z tejto tabuľky robiť kontingenčnú tabuľku, absolútne tu nemusíme mať súčtový riadok, lebo pri tej kontingenčnej tabuľke nie je zapotreby, či ten riadok súčtu tu vôbec nepotrebujeme. Takže verím, že sa vám toto video páčilo, že ste sa niečo nové naučili a držím palce pri ďalšej práci.